Stojíme v predsieni vlastného domu, ale namiesto pocitu pokoja nás zaplaví úzkosť. Dobre poznáme každý zvuk. Buchnutie dverí, ťažké kroky, tiché napätie, ktoré nás núti neustále byť v strehu. S každým pohybom premýšľame, čo povedať, ako sa tváriť, aby sme nevyvolali hnev, ktorý dokáže vzblknúť z ničoho. Hlas, ktorý sa ozve z vedľajšej miestnosti, nás núti stiahnuť sa do seba a dúfať, že dnes to prejde bez slov, bez výčitiek, bez bolesti. Vlastný domov sa tak stáva miestom, kde žijeme ako cudzinci, plný strachu a neistoty. Domáce násilie má rôzne podoby, ale aj príčiny. Veľakrát to môže vyeskalovať až do veľmi tragických udalostí. O tom, aké sú príčiny a ako predísť takýmto udalostiam, si povieme v dnešnom podcaste Neriešiteľné. Milí poslucháči, moje meno je Lenka a mojím dnešným hosťom je pani Adriana Havašová, výkonná riaditeľka Centra Nádej v Bratislave, ktorá sa už dlhodobo venuje pomoci obetiam násilia. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Vedeli by ste nám na začiatok približiť proces, akým sa človek dostane do situácie, že vo vlastnom domove sa cíti tak nebezpečne? Áno, domáce a partnerské násilie, ja by som to tak na začiatku ešte rozdelila, lebo veľká väčšina našej klientely sú obete partnerského násilia, ale to rozšírené násilie môže byť aj na iných členov rodiny. Hej? To znamená, že môže byť medzi rodičmi a deťmi, medzi starými rodičmi a vnúčatami a podobne. Hej? Aj medzi súrodencami. Čiže to domáce násilie sa odohráva za dverami bytu. Je to veľmi komplexný problém a veľmi ten nástup má taký plíživý charakter. Častokrát klientky, budem hovoriť v ženskom rode, lebo 95% našej klientely sú ženy a ich deti, ale aj muži sú obeťami. Aj partnerského násilia môžem potom k tomu povedať, že ten mechanizmus alebo podobne. Ale vlastne keby mnohé klientky vlastne ako keby na konci svojej cesty alebo v stave, keď sa rozhodnú s tým niečo urobiť, častokrát povedia, že keby vedeli, že prídu až do takéhoto bodu, tak by nikdy tomu neverili na začiatku. Hej? Čiže na začiatku sú nejaké signály, ktoré častokrát môžu byť prehliadané, či už z toho, že tá partnerka, povedzme, tomu nepripisuje nejakú vážnosť, hej, sú to nejaké signály, ktorým si môže napríklad vysvetľovať záujem toho muža o seba, hej, nejaké žiarlivostné scény, čo v podstate častokrát sú na začiatku, alebo snaha o nejakú kontrolu a podobne. Hej? Čiže vlastne ten nástup je postupný, pribúdajúce sú tie ataky, či už psychické alebo fyzické a vlastne takto sa dostane až do situácie, ktorá veľakrát býva neriešiteľná tou rodinou, ktorej sa to odohráva. Vedeli by ste nám možno viac skonkretizovať, o aké presné príznaky ide práve tie, ktoré často prehliadame alebo ktoré sa nejako postupne začínajú diať a my neprikladáme takú dôležitosť. V prípade toho, že obeťou násilia sa stáva žena, tak na začiatku toho vlastne vzťahu je veľmi rýchla snaha o zblíženie, hej, zo strany toho partnera. Častokrát sa snaží nejakým spôsobom byť s tou partnerkou maximálne množstvo času a snaží sa aj zamedziť aj to, aby sa ona stretávala povedzme so svojimi priateľmi. Hej? Môže to robiť veľmi takým ako keby rafinovaným spôsobom. To znamená, že zrazu, keď ona má ísť na nejakú akciu, povedzme zo školy alebo z roboty, tak zrazu mu je zlé, mu není dobré. Čiže si ako keby vynúti to, že zostane s ním doma. Hej? Že nejde na tú akciu. Lebo však na začiatku, keby jej povedal, že nepôjdeš nikde, tak mnohé dievčatá by povedali, ale to není OK. Hej? Ale častokrát to robia takým rafinovaným spôsobom, že proste nejakými manipuláciami ju nejakým
spôsobom primejú k tomu, že vlastne nikde nejde. Snaží sa byť, lebo samozrejme, keď sú dvaja zamilovaní, tak sa snažia byť čo maximálne času spolu. Ale toto už je také ako keby cez čiaru. To znamená, že snaží sa napríklad ohovárať ten okruh jej okolie, hej, napríklad kamarátky, lebo častokrát sú práve kamarátky alebo rodina, ktorá upozorní, že ale toto nie je úplne OK, toto správanie, čo má, hej. Tá partnerka to konfrontuje s tým mužom a on vtedy začne ako keby nejakým spôsobom ohovárať, poviem to tak, hej, tých kamarátov, tých priateľov, že oni nám nedoprajú našu lásku, oni nám závidia naše šťastie, hej. Potom je tam žiarlivosť. Častokrát je žiarlivosť ako prejav lásky. Mnohé dievčatá tomu, alebo ženy to pripisujú ako veľkej láske, že ma miluje, preto na mňa žiarli, ale v podstate žiarlivosť je prejav nedôvery, hej. Takže furt sú nejaké dôkazy lásky, čo dôkaz o tom, že som niekoho nepodviedla, neexistuje. Nemôžete dokázať niečo, čo neexistuje. No a potom to môže byť napríklad nejaké výbuchy hnevu, hej, že napríklad nejaké drobné, také nevyspytateľné správanie, vytváranie takého napätia, takého dusna, hej, a podobne. Vieme nejakým spôsobom rozoznať už hneď na začiatku nejaké také varovné signály, že čo si všímať, hej, možno práve aj pri nejakom tom výbere partnera. Dá sa to vôbec rozlíšiť niekde úplne takto na začiatku? No toto sú tie veci, ktoré som povedala, hej, keď na mňa, alebo teda, keď partner na mne žiarli, hej, snaží sa, lebo v každom partnerskom vzťahu musí byť nejaká sloboda. Človek sa stretáva so svojím partnerom, na začiatku však spolu len chodia, ale je dôležité, aby každý mal aj svoj okruh priateľov, hej, a svoj okruh záujmov. Má tendenciu vyhovárať a zakazovať jej, aby ona chodila trebárs na nejaké a svoje aktivity, hej? Alebo povedzme sa môže kruto správať k zvieratám a mať z toho akože potešenie, že ubližuje trebárs zvieratám, hej? Alebo sa nepekne správa povedzme k nejakým svojim príbuzným, k rodičom, hej? Keď napríklad muž ide do druhého vzťahu so ženou, tak sa nám napríklad stalo, že kontaktovala prvá partnerka toho muža tú druhú ženu a snažila sa ju ako keby vystrihať a častokrát tie ženy povedali, že oni na to nereagovali, lebo si mysleli, že tá žiarli a že chce rozbiť ten vzťah. Hej? Čiže ak by ma nakontaktovala nejaká predchádzajúca partnerka, tak by som tomu aspoň venovala nejakú pozornosť. Snažila sa zistiť nejaké veci. Ale napríklad sú veci, ktoré vám nesedia. Keď vám ten partner povie niečo a nesedí vám to, tak nezahodí to za hlavu, ale akože všímať si to, vyzistiť si nejaké okolnosti a podobne. To okolia je asi naozaj veľmi dôležité, práve ten okruh nejakých blízkych priateľov a podobne. Ako pomôcť tomu človeku, keď možno on sám nechce alebo nechce vidieť nejaké takéto príznaky? Je veľmi ťažké, keď nechce niekto vidieť, že by to videl, hej? Čo ja by som napríklad ako ponúkla v takejto situácii, môže sa to diať napríklad aj v dome, že počujete niekoho, že tam sú napríklad časté pláč ženy alebo podobne, tak vystriehnúť si, keď tá žena je sama, hej, a povedať jej, ako keby nevypytovať sa, že čo sa tam deje alebo niečo, ale povedať jej, povedzme, že vnímam, že niečo nemusí byť v poriadku, hej, vnímam, že často počujem pláč, krík a neviem čo, že nechám to na vás, že chcem vám povedať, že kedykoľvek by ste potrebovali utiecť alebo kedykoľvek by ste potrebovali pomôcť, môžete zaklopať na moje dvere, hej, a alebo ponúknuť to, hej, že vám môže hocikedy zavolať, že vnímate, že sa niečo deje, čo není v poriadku, ale že keď tá osoba si na to príde, že to není v poriadku alebo bude chcieť niečo riešiť, tak aby sa ozvala. Hej? Že aby mala tá ohrozená osoba možnosť nejakým spôsobom sa na niekoho obrátiť, aby vedela, že v prípade toho, že sa rozhodne niečo robiť alebo potrebuje utiecť z domu, takže má tú sieť záchranu.
Hej? Lebo keď ona sa sama nerozhodne, tak to okolie môže bohužiaľ robiť čokoľvek. A toto je jedna z vecí, vy ste to teraz na začiatku tej otázky povedali, že ten okruh sa postupne sťahuje. Hej? Lebo tí príbuzní, napríklad tí rodičia, keď vidia, povedzme, alebo vnímajú, že sa tam niečo deje, alebo však to vníma to okolie, a má snahu o pomoc, treba dohovára, alebo ponúka možnosť a tá osoba na to nereaguje nejakým spôsobom, tak častokrát je pre nich jednoduchšie sa stiahnuť a nebyť toho svedkom, keď sú ako keby bezradní a nevedia si s tým pomôcť, ako sa na to ako keby pozerať a byť v priamej konfrontácii s tým. Hej? Takže aj toto niekedy býva ako keby problémom. Hej? Veľakrát hneď po nejakom takomto výbuchu alebo nejakom negatívnom strete dochádza k nejakej láskavosti. Hej? Donesiem nejaké kvety a podobne. Ako rozlíšiť, že sa jedná o násilie a kedy je to len taký obyčajný výbuch hnevu? Rozdelila by som to na také skupiny dve, že rodiny, kde je domáce násilie a tam potom aj akýkoľvek výbuch hnevu je už násilie, hej, väčšinou. A potom sú partnerské vzťahy, kde dochádza k nejakým konfliktom. Hej, to sú, nazvajme tomu, také tie talianské manželstvá. A základný rozdiel, tých rozdielov je viacej a základný rozdiel je v tom hlavne, že tam tie role medzi tými partnermi sú trvalo dané. Hej? To znamená, že v domácnosti, kde je domáce násilie, sa väčšinou tá obeť, tá ohrozená osoba bojí toho partnera. Hej? Nejakým spôsobom nemá hlavné slovo. Hej? Správa sa tak, aby zabránila treba z hnevu a výbuchu toho partnera a celé správanie je podriadené tomu, aby ho kvázi neprovokovala. Hej? To znamená, že, čo samozrejme je nezmysel, pretože agresor si nájde akýkoľvek zámienku a dôvod, aby prišlo k nejakému výbuchu, či už fyzickému alebo psychickému. Čiže tam je základná mústra to, že tá ohrozená osoba je stále v podriadenej pozícii. Hej? Málo kedy môže rozhodovať o veciach, väčšinou je určujúci ten partner, je dominantný, zakazuje. Hej, v rovnocennom partnerskom vzťahu vás nemá čo niekto zakazovať. V rovnocennom partnerskom vzťahu vám nemôže partner povedať, že nemôžeš to urobiť, hej, alebo nebudeš mať svoj účet, alebo ja rozhodnem, že pôjdeme na dovolenku bez toho, aby som sa ťa opýtal, že kde chceš ísť, hej. Proste určujúce veci nemôžu byť bez toho, aby sa tí partneri dohodli. A v takomto akože rovnocennom partnerskom vzťahu môže dojsť k hádke, aj výbuchu zlosti, môžu si aj nabrízgať, hej, vynadať si hrozne. Dokonca sú vzťahy, kde sa aj akože fyzicky atakujú navzájom. Ale tam není situácia, že tá obeť alebo tá ohrozená osoba sa bojí. Hej, kľudne začne ten konflikt aj ona. Hej, že tam tá rovnocennosť tých vzťahov je vzájomná. Hej, toto je taký základný rozdiel, hej. Líši sa nejakým spôsobom násilie medzi mužmi a ženami? Myslíte ako násilie páchané na ženách a násilie na mužoch? Áno. Násilie páchané na ženách je vlastne spoločenský problém. Hej? Je to vlastne ako keby problém nejakého postavenia žien v spoločnosti. Hej? Deje sa to preto, že tá spoločnosť je nastavená tým, že muž je ten dominantný, ktorý si má zriadiť poriadok, sugerováva sa mu výchovne alebo akýmkoľvek spôsobom spoločensky a celoživotne o tom, že on je ten, ktorý rozhoduje. Častokrát aj všelijaká ľudová slovesnosť alebo pesničky sú plné agresivity mužov voči ženám, hej. Napríklad kúpil som si kijak, či jak to je. Hej. Jedným budem ženu byť, druhým deti, hej. Čiže ako keby domáce násilie na ženách a to, že sa toto deje, je vlastne ako porušovanie ľudských práv žien. Hej. Lebo je to so súhlasom, ako keby častokrát tichým súhlasom verejnosti, každý povie, no veď si zaslúžila alebo ho provokovala, to, čo je dovolené mužom, hej, keď muž podvádza ženu, tak je to frajer a kanec, keď žena podvádza muža, tak je to, hej, ľahká žena a podobne. Čiže je to vlastne dané, je to ako spoločenský problém, hej.
A násilie páchané na mužoch je, máme aj niekoľko klientov, ktorí sú naozaj obeťami domáceho násilia alebo partnerského násilia zo strany ich partneriek, ale to není záležitosťou ako keby porušovanie ľudských práv mužov, hej? Pretože nedá sa povedať, že muži by boli ako keby diskriminovaní v našej spoločnosti alebo by sa im ako keby pripisovala nejaká taká slabšia, že sú slabšie pohlavie alebo že sú v podstate nejakým spôsobom zraniteľnejšie pohlavie. Je to preto, že sa osobnostne stretnú dva typy osobností, muž a žena, ktorí ako keby takýmto spôsobom fungujú. To znamená, môže to byť muž, ktorý povedzme mohol mať dominantnú matku, má problémy so ženami, bojí sa ich, hej, sú priaľa príliš autoritatívne a nájde si partnerku, ktorá naopak je príliš dominantná, môže mať problémy s kontrolou, so sebakontrolou, s impulzivitou, s agresivitou. No a ten muž v podstate sa nechá ako keby aj byť, alebo ponižovať, alebo je v podstate osobnosť jeho je taká, že nejde do nejakého konfliktu, ale v podstate stáva sa obeťou. Hej? Čiže v tomto je ten rozdiel. Hej? Ženy to je spoločenský problém a toto je problém ako keby tej dvojice. Častokrát počujeme o tzv. Medových týždňoch. Vedeli by ste nám priblížiť podobu práve týchto medových týždňov u párov, kde prebieha domáce násilie? Pojem medové týždne bol ako keby súčasťou teórie, ktorá v súčasnosti už nie je úplne ako keby aktuálna. Hej? Poviem to, že ten obraz domáceho násilia, partnerského násilia bol o tom, že vlastne tam narastá nejaké napätie, hej? Príde potom k nejakému výbuchu, to znamená, že povedzme k bitke, a potom nastupuje fáza medových týždňov. Spočívalo to v tom, že partner sa ako keby v tom čase ospravedlňuje, hej, nosí kvety práve, častokrát sľubuje, že už to nikdy neurobí, častokrát je splodené ďalšie dieťa v takejto fáze medových týždňov. Všetko na svete je ochotný slúbiť a vlastne tá partnerka sa častokrát v takýchto medových týždňoch vracala, hej? Naspäť teraz, keď odišla, povedzme, a tak. A potom samozrejme nastupuje opäť ten cyklus, ako keby, hej, tá fáza popierania, pretože on väčšinou hádže tú vinu na tú partnerku, hej? Áno, zbil som ťa, priznáva si vinu, ale v takom tom zmysle, že áno, ja som ťa zbil, ale zbil som ťa preto, lebo ty si ma vytočila, lebo som mal stres, lebo si neurobila to, ako sme sa dohodli, lebo si polievku neohriala na toľko stupňov, alebo si mi dala studené jedlo, alebo niečo, hej. Čiže prevezme čiastočne zodpovednosť, ale hádže tu ako keby vinu na tú partnerku. A takto vlastne ako keby prebiehal ten cyklus, len od tohto sa ustupuje, hlavne mnohé páry sú súčasťou ako keby nejakého psychického násilia, kde ten ako keby výbuch není taký ako keby markantný a tak dominantný v danej chvíli a vlastne ako keby tá fáza medových týždňov, ktorá sa postupne rokmi stráca až vytráca, hej, tam je potom len v podstate ako keby výbuch a potom zase narastanie napätia a výbuch, tak v podstate je to dané tak, že vlastne to správanie toho agresora je nevyspytateľné. Hej? A to je tá nevyspytateľnosť toho, že on niekedy ako keby zrazu zaplatí dovolenku, pozve ju na dovolenku, alebo zrazu jej priniesie kvety, zoberie ju niekde do divadla, alebo sa ako strašne galantne správa, tak vlastne v tej obeti ako keby prináša ten pocit, že toto je ten muž, ktorého ja milujem a v podstate, že keby som trebárs bola lepšia žena, tak by sa takto správal a dáva jej ako keby ten cukor, hej, v tej chvíli. A to ju drží v nejakom takom ako keby zovretí toho vzťahu, pretože potom samozrejme nasleduje tá fáza toho takého, tej nepohody a toho vlastne napätia takého toho celého, čo v tých rodinách je. Hej? A tieto fázy sú častokrát také nevyspytateľné. Hej? Že tá nevyspytateľnosť toho správania, že vy neviete, kedy príde ako keby ktorá fáza. Kedy je potrebné zasiahnuť? Môžeme aj také nejaké jednorazové výbuchy, nejaké násilné správanie brať za domáce násilie?
Za domáce násilie sa považuje opakované, hej? Čiže jedna z tých podmienok toho domáceho násilia je okrem tej nerovnocennej rozdelenie rolí, toho, že sa to odohráva v domácom prostredí. A ďalšie dve také podmienky sú, že to napätie častokrát eskaluje, hej, čiže sa stupňuje a je tam také nejaké cyklické opakovanie sa, hej, že to je v čase a priestore nejakým spôsobom prítomné, ale každopádne aj jedno násilie je násilie, hej. Je to násilie a každopádne by som odporúčala už pri prvom náznaku násilia, bitky, úderu dať jasné hranice, hej. To znamená, že toto bolo posledný krát, ak sa to zopakuje, odchádzam, ale musí odísť potom, hej. Ako náhle dá hranice a neurobí, nedodrží ich, tak je jasné, že ten partner začína mať prevahu a už potom je veľmi malá šanca, že tá osoba sa dokáže z toho vymaniť. Čiže, čo je veľmi dôležité, na začiatku vzťahu si stanovovať hranice, hej. Keď raz udrel ženu, tak je veľmi malá šanca, že sa zastaví. Hej? Narodenie detí do rodiny vie ženu zastaviť v tom, aby tieto veci možno riešila alebo aby odišla, že dáva si taký dôvod, že však kvôli deťom zostanem, deti potrebujú otca. Čo by ste odporúčili takýmto matkám? Máte presne pravdu, je to častokrát vysvetlenie, keď chodia k nám klientky a riešime to vlastne, že ona povie, že prečo neodišla, že stále trvala na tom, alebo teda si myslela, že kompletná rodina je dôležitá, že deti potrebujú otca a podobne. Ja by som im odporúčila, aby toto je pre mňa len ako keby výhovorka, poviem to tak veľmi tvrdo, hej. Je to preto, že osoba, ktorá nemá sílu v sebe urobiť tento krok, že odísť z toho partnera, tak si bere ako keby deti za rukojemníkov. Hej. Ja rozumiem tomu, že povedzme v nejakých religióznych rodinách to môže byť ako kameňom úrazu, ale si myslím, že ani v takýchto rodinách by nemal byť násilný dôvod, prečo zotrváva niekto v takomto vzťahu, hej. Každopádne deti, keď už sú len svedkami domáceho násilia, páchaného napríklad na matke, tak už sú ako keby charakterizované ako obete. Čiže bez ohľadu na to, či by agresor tým deťom ubližoval, tak už len to, že sú toho súčasťou, tak už sú takisto obete a tie deti nemá kto iný ako tá matka v podstate zachrániť a ochrániť. Hej? To znamená, že keď dieťa vyrastá v situácii, že je prítomné stále násilie, bojí sa a v podstate robí si obraz o nejakej rodine. Hej? Robí si obraz o tom, ako by možno mohlo vyzerať jeho partnerstvo, mohlo byť, spôsobuje to veľmi veľa komplikácií u tých detí, úzkosti, depresie, somatické problémy, hej, čiže môžu mať nejaké problémy, bolí ich brucho, hlava, hocičo, hej. No a v podstate mnoho iných vecí. Môže to viesť aj k žáškoláctvu, alebo rýchla snaha odchod z rodiny, hej, to znamená rýchle nájdenie si partnera. A môže byť veľké riziko, že toto je partnera, ktorého poznám, takýto typ, tak si môže dievča nájsť podobného partnera, hej, napríklad. Je tam to riziko, trebárs, hej. Nehovorím, že deti z rodín, kde práve není domáce násilie, že si nemôžu nájsť násilníka, nachádzajú si rovnako. Ale tuto je ten ako ten vzorec je tam akože aj daný v niečom, že v podstate som na to zvyknutá žiť. Nieraz sa stáva, že napríklad to není o domácom násilí, ale napríklad, že dcéra alkoholika si častokrát buď nájde muža, ktorý vôbec nesmie piť, lebo je na to tak háklivá, že keď si dá deci vína, tak je z toho na nervy a sú tam problémy, alebo si nájde práve alkoholika, lebo je zvyknutá s týmto typom muža vychádzať a vie s ním ako fungovať, hej? Čím to je? Čo sa tak deje v hlave tej obete, že je schopná nejakým spôsobom ospravedlňovať toho násilníka? No,
takisto je tam veľa dôvodov, hej, závisí to od toho, aká je osobnosť tej obete, čo má za sebou, aké prežitky, hej. Sú napríklad ženy, ktoré boli nenaplnené, nenasýtené láskou od rodičov trebárs a tento muž im na začiatku toho vzťahu dá, lebo násilníci sa častokrát správajú veľmi šarmantne na začiatku, hej. A proste ich tak akože očarí, hej, v podstate. A stále túžia, aby sa to vrátilo, hej, ten čas. Lebo ten môže byť aj relatívne, nechcem povedať, že dlhý, ale môže mať nejaké trvanie, kedy tá žena sa môže cítiť na začiatku ako princezna a v podstate môže to byť o tom, že stále túži a ospravedlňuje ho, že takého ho poznala a keď on jej dá občas takéto, čo som povedala, hej, takéto ten cukor, tak stále má nádej, že sa k tomu vráti. Hej. Sú ženy, ktoré nemajú nejakú ako keby záchrannú sieť, kde by sa mohli nejakým spôsobom na koho obrátiť, nemajú kam ísť, tak treba zostávajú aj z technických dôvodov, hej, z finančných. Má 2-3 deti, je na materskej, finančné prostriedky nemá žiadne, nájsť si v Bratislave napríklad byt, ako keby taký nájomný, že ísť do nejakého podnájmu, to sú veľké peniaze, častokrát je to ako z núdze, že zostáva. Hej. Nevždy je to rozhodnutie, že neviem odísť, pretože ho tak strašne milujem. Hej. A môže tam byť aj psychická závislosť, hej. Taká závislá osobnosť, ktorá proste do istej miery nie je schopná. Hej? Tá štruktúra osobnosti môže byť taká, že taký sebadeštrukčný typ, že v podstate není schopná odísť. Hej? Nevie to urobiť, nevie urobiť ten krok. Tá závislosť tam je silná. Veľmi pekne ste mi nahrali na ďalšiu otázku. Prečo vôbec vzniká takáto nejaká emocionálna závislosť na tom partnerovi, kde sa bijú isté pocity aj lásky, hej, ktoré možno práve vzýšli na začiatku, ale počase pribudli ďalšie nejaké pocity neistoty, strachu a podobne. Prečo to vlastne vzniká? Ako z toho von? Nejakým vývinom osobnosti, hej? To znamená, že nejaké vzorce správania, ktoré sme sa naučili nejakým spôsobom fungovať, tak tá závislá osobnosť sa nejakým spôsobom dovyvíja a v podstate napriek tomu, že ten agresor jej ako keby škodí, tak nemá sílu urobiť ten krok, aby od neho odišla. Má strach, trebárs, hej? Má strach zo samoty, trebárs, hej? Že sa bojí, že ostane sama, že to sama nezvládne. Tam prichádza strašne veľa vecí, ale vy ste sa pýtali, že ako pomôcť, alebo že... Áno, že vlastne ako pomôcť tomuto človeku, aby urobil ten krok, aby sa rozhodol. Tam je veľmi dôležité, aby tá osoba, ktorá žije v takomto vzťahu, si priznala najprv sama pred sebou, že je tam nejaký problém. Hej? Lebo to veľmi dlho trvá, kým to popierajú. K nám častokrát prídu klientky, ktoré si potrebujú toto, že napríklad pre nás sú tie znaky úplne markantné. Hej? A ona napríklad v tom celom žije a vôbec si neuvedomuje, že toto už není OK. Hej? A potrebuje si to overiť, čo napríklad pre človeka úplne mimo toho celého jej, akože tej jej bunky alebo tej bubliny, v ktorej žije, príde úplne niekedy až neuveriteľné, že vôbec, že ju to nenapadlo, že sa vôbec na to pýta. Hej? To znamená, že predovšetkým, ak som si není istá, že toto, čo sa u nás deje, není v poriadku, tak proste nájsť si nejakú organizáciu, niekoho, kde sa vie mi sporadiť, kde poviem, čo sa deje. Častokrát napríklad naša organizácia je aj intervenčným centrom, hej, to znamená, že môže prísť sa poradiť klientka, môže sa prísť opýtať na seba, hej, že toto sa mi deje, je to v poriadku, nie je to v poriadku, to znamená, že a väčšina organizácií, ktoré pomáhajú obetiam násilia, nenútia klientku do toho, aby urobila nejaké rozhodnutie, dokonca vie prísť anonymne. K nám môže prísť tak, že povie len svoje meno krstné, aby sme si vedeli napísať, to môže byť vymyslené. Hej, my nejakým spôsobom nezisťujeme informácie a nejakým spôsobom ju netlačíme do nejakého rozhodnutia. Hej, že aby sa nebáli, nech idú sa poradiť a na základe toho, čo dostanú, aké informácie, tak vedia sa potom posunúť. Ten posun určite nenastane, že príde domov popoludní a hej, častokrát môžu prejsť ďalšie týždne, kým pochopí, že
či chce s tým niečo robiť, alebo že stačilo, že takto nechcem žiť, hej? Môže v tomto zohrávať nejakú úlohu aj nejaký pocit hanby? Aj zohráva veľkú, hej? Tie obete, ktoré žijú v takomto vzťahu, tak zažívajú veľké pocity hanby. Nechcú to povedať, hej? Častokrát sú to ženy, o ktorých napríklad to okolie ani netuší, že takto žijú. Hej? Pretože tí domáci násilníci môžu byť typ, že je to konfliktný človek, ktorý má konflikty aj s inými ľuďmi z okolia a proste ľudia sa mu radšej vyhnú, susedia, alebo povedzme, že je to taký, hej, na prvý pohľad problematický typ. A v takýchto rodinách by tej žene nemali problém uveriť, hej? Ale práve väčšina domácich násilníkov sú veľmi šarmantní ľudia, navonok organizovaní treba aj v nejakých komunitných centrách, náboženských organizáciách. Proste ľudia, ktorí sú veľmi ochotní pomôcť, hej? To okolie častokrát ani netuší, že čo sa tam deje. A toto je veľmi zradné. Pretože tam tá žena sa hrozne hanbí za to. Hrajú, ako keby navonok sa hrá tá rodinka na idylu a ona sa nejakým spôsobom hanbí. Hej, a ďalej prežíva aj strach. Lebo sa cíti častokrát spolu zodpovedná, pretože ten agresor jej to nieraz podsúva. Že ty si spolu zodpovedná, hej? A majú strach, veľký strach, hej? Že im nikto neuverí a že čo budú robiť. Lebo zoberte si, že tá situácia není jednoduchá, keď v podstate sa rozhodnete niečo robiť s takouto vašou situáciou a povedzme ste finančne závislá na svojom partnerovi alebo hej, aj akože tak dominantne. Tí muži sú častokrát akože v tých rodinách veľmi dominantní a tie ženy sa ich boja. Hej? Boja sa, že oni sa ich vyhráža, že dostaňte na psychiatriu, zoberiem ti deti a v podstate tá žena tým, že je častokrát izolovaná od toho okolia, nemá kontakt s tým svojim okolím, lebo postupne sa tá izolácia akože zvyšuje, tak ona nemá si vlastne s kým konfrontovať, či to je realita, hej? Ona je odkázaná v podstate na to, že uveriť tomu, čo on jej hovorí. Viete, keď vás rokúce niekto takýmto spôsobom devalvuje, hej? Že aká si blbá, aj tak ti nikto neuverí, veď pozri sa, furt len reveš, veď to tebe by niekto zveril deti, veď sa pozri, ja mám známosti, mne tu každý uverí, hej, tak proste tá žena príjme častokrát na seba tú vinu, že ona je spolu zodpovedná, hej, za to, že čo sa tam deje. Vedel by ste možno odporúčiť týmto ženám nejaký konkrétny postup? Ako sa dostať z tohto von, že práve má ten pocit strachu, možno nemá financie, nemá sa na koho obrátiť. Čo reálne môže robiť, hej? Aké má možnosti? Ja by som naozaj odporúčala, je to možno akože, hovorím ako plná dokola, ako gramofónová platňa, ale nájsť si nejakú organizáciu. Jednak v každom kraji je tzv. Intervenčné centrum. Zoznam je na stránke Ministerstva spravodlivosti, kde je zoznam intervenčných centier. Hej? Je to zo zákona dané a tie intervenčné centra poskytujú bezplatnú starostlivosť o obete domáceho násilia. Či už na základe vykázania, to sa môžeme k tomu ako dostať, že čo to je, alebo na základe vlastnej iniciatívy, čiže môže kontaktovať. Hej? Napríklad my máme na našej stránke kontaktný formulár, kde môže napísať pár vied alebo celý svoj príbeh a my ju vieme kontaktovať či už mailov, alebo keď napíše v akých hodinách sa jej dá volať, tak aj hej, že proste vieme. Vždy existuje, môže sa ísť poradiť s nejakým aj psychológom, ak nemá v nejakom najbližšom okolí nejaké takéto centrum, ale okrem intervenčných centier je aj množstvo organizácií, ktoré pomáhajú obetiam domáceho a partnerského násilia. Toto by som odporúčala ako prvé kontaktovať, pretože my poskytujeme, budem hovoriť o nás, lenže tá pomoc je veľmi podobná. Poskytujeme komplexnú starostlivosť, či už sociálnu, či psychologickú, či právnu. Hej? Keď porozpráva, čo sa tam deje, ako som povedal, môže prísť anonymne, k ničomu ju nezaväzujeme. Keď povie, že viete čo, ostávam so svojím mužom, alebo si to rozmyslím, ozvem sa, ide kam chce, hej? Do ničoho ju netlačíme, nenútime, nehlásime. Hej? To znamená, že a tam v tej organizácii jej vieme povedať, že aké sú jej možnosti. Toto sú cesty, ktoré môžete urobiť a tieto majú výhody a rizika. Tieto majú také výhody a rizika, toto je taká výhoda. Keď urobíte toto, tak pravdepodobne sa bude diať toto. Hej? Častokrát ju zbavíme obáv o to, že by jej muž ju obral o dieťa. Hej? Alebo proste ako to chodí, lebo oni sú zastrašované všelijakými inštitúciami.
A častokrát to nie je pravda, hej? Že, čiže ja by som naozaj odporúčala buď sa obrátiť na niekoho, komu dôveruje a prostredníctvom tej ako keby osoby kontaktovať nejaké, možno, že nemá sílu, nemá energiu, má strach, ale môže mať nejakú kamarátku, rodinu, sestru, matku alebo niekoho, komu dôveruje a s tým človekom napríklad spolu nakontaktovať. Spomenuli sme už tzv. Intervenčné centra. V čom sa líšia možno od tých ostatných poradní? Áno, intervenčné centra, ako som už povedala, že sú podľa zákona v kraji aspoň jedno, v niektorých krajoch, ako napríklad v Košickom, je to rozdelené medzi viacej organizácií. Ten zoznam je daný na stránke Ministerstva spravodlivosti. Intervenčné centrum poskytuje pomoc obetiam domáceho partnerského násilia tým spôsobom, že policajti, keď vykážu agresívnu osobu z domácnosti, tak nám do 24 hodín posielajú úradný záznam o tomto vykázaní. A my máme podľa zákona 72 hodín na to, aby sme oslovili alebo teda zavolali ohrozenej osobe a ponúkli jej bezplatnú pomoc. Či už sociálnu, psychologickú alebo právnu. Jednak sa k nám môžu na nás kontaktovať aj obete samé, či z vlastnej iniciatívy, ale toto je špecifikum intervenčných centier, že v podstate ten kontakt s tou políciou je tento. Vykázanie je vlastne preventívny mechanizmus, kedy polícia, ktorá príde na miesto zavolania, môže vyhodnotiť, že je riziko ďalšieho konania podobného akože veľké, alebo je nejaké a môže preventívne vlastne toho agresora vykázať, alebo aj agresorku, hej, pri domácom násilí alebo pri čomkoľvek, na 14 dní. Hej, to znamená, že dotyčná sa nemôže 14 dní zdržiavať v domácnosti, musí teda nahlásiť miesto, kde sa bude zdržiavať a polícia toto kontroluje. Mala by to teda kontrolovať, či sa to dodržiava. No a v tom čase má vlastne tá ohrozená osoba 14 dní na to, aby napríklad podala neodkladné opatrenie na ďalší zákaz vstupu do nehnuteľnosti alebo proste ďalšie úkony, ktoré chce ďalej robiť. Čiže toto veľmi pomáha napríklad potom aj pri súdnych procesoch, keď je vykázanie, že teda že sa tam deje nejaké násilie. Hej, je to taký ako keby nejaký dôkaz o tom, že sa tam naozaj niečo deje, že sa to v podstate... Takže je super, my sme veľmi radi, keď polícia vykazuje a tieto veci tam prebiehajú. Ktoré faktory by možno mali ženy zvážiť pri takomto odchode? Možno sa boja, že práve ten ich muž má nejaké kontakty na polícii, na súdoch a podobne. Na čo by sa mala takáto žena pripraviť? Stane sa samozrejme, že môže mať kontakty niekde, ale existujú cesty, ktoré obídu, ktoré môžu nejakým spôsobom sa odohrávať povedzme cez nejaké iné inštitúcie. Ja nechcem teraz všetko prezrádzať, viete, lebo sú veci, ktoré nechcem, lebo takisto to môže počúvať agresora, nechcem dávať ako keby možnosti, ktoré môže urobiť. Ale každopádne treba zobrať v potaz, čoho sa ona obáva a na to sa potom zamerať, aby sa to nejakým spôsobom dialo inak. Hej? Čo je dôležité je, že aby nikdy vlastne takúto správu odchodu neoznamovala, keď sú napríklad sami dvaja doma alebo za dverami bytu. Hej? Že urobiť to naozaj s tou organizáciou, sa dohodnúť buď nejaký odchod taký plánovaný, hej? Alebo nejakým spôsobom na nejakom neutrálnom mieste, alebo urobiť to, zase nebudem hovoriť ďalej, urobiť to takým spôsobom, aby sa hlavne ona bola v bezpečí a nedošlo tam, ako ste na začiatku hovorili, že to môže končiť tragicky a aj skončilo niekoľko prípadov, hej? Keď človek vyjde z nejakého takého toxického násilného vzťahu, čo by ste odporúčili takýmto ľuďom, ako znova začať žiť svoj vlastný život a s čo najväčším nejakým dopadom z toho minulého vzťahu? No, tu sa ponúka jedna aj taká nie veľmi príjemná vec. A to je tá, že keď sa odídem z toxického vzťahu a mám s agresorom deti, tak vo väčšine prípadov to úplne nekončí, hej?
nechcem, aby sme vytvárali dojem nejakých rozprávkových koncov, lebo častokrát tým rozchodom a odchodom z domácnosti začína druhá bitva. Hej? Častokrát o deti, rovnako môže byť nepríjemná, vleklá. Tí muži mnohokrát, ktorí nejavili záujem o deti, len v podstate technicky zabezpečovali domácnosť, sa zrazu stanú otcami roka. Hej? A nejakým spôsobom pokúšajú sa o striedavú starostlivosť a proste deti do svojej starostlivosti. Čiže tam začína celý kruh a bohužiaľ nezriedka sa stáva aj to, že úrady alebo súdy povedia klientke, že pozrite sa, áno, bolo tam domáce násilie, ale treba urobiť hrubú čiaru a teraz sa jedná o úpravu styku s maloletými. Hej? Ale to sa proste, keď je domácnosť s domácim násilím, tam sa hrubá čiara nedá urobiť. Keď vás niekto nejakým spôsobom, poviem to týra, hej, to je také už akože silné vyjadrenie, tak proste vy nemôžete pozitívne motivovať deti, aby sa stretávali s otcom, keď vy sa ho bojíte a urobil vám zo života peklo. Hej? A tieto úrady mnohokrát toto nie sú schopné pochopiť a tolerovať. Tlačia ľudí do striedavej starostlivosti, do stretávania sa vzájomne tej dvojice, do mediácie nezmyselných vecí, kedy sa to proste nedá. A častokrát neberú v potaz to, že proste tá žena si prešla nejakým násilím a není schopná s tým partnerom kooperovať, lebo jednak sa s ním nedá, jednak ju limitujú všetky tie veci, ktoré s ním zažila. No a častokrát aj deti odmietajú preto toho otca. Oni neraz vinia tú matku a ešte ju činia zodpovednú za marenie úradného rozhodnutia. Takže to by som chcela povedať, že tie ženy sa snažíme pripraviť na to, že po rozchode nemusí byť nejaká idyla. Hej? Čo je ale veľmi dôležité je, aby chodila na nejakú terapiu. Nejakému psychologovi, psychologičke, kde nájde svoje sebavedomie, kde nájde znovu vieru v seba, v to, že začne nejakým spôsobom si rozširovať znovu sociálny kruh, začne sa stretávať s ľuďmi, ktorých možno už dávno nemala v kontakte, aby začala nejakým spôsobom fungovať sama za seba. Hej? A častokrát tí ženy povedia, že áno, že nastalo ťažké obdobie po tom rozchode, ale že tá sloboda, že sa nadýchne, že nemusí sa báť, keď ide domov, že čo sa zase bude diať, čo tam bude, tak im stoja za to. Hej? Aj keď povedzme tie štarty po takomto odchode bývajú častokrát ťažké. Hej? Stretli ste sa už niekedy možno s nejakými mýtmi o domácom násilí? Práve domáce násilie a to, že vlastne sa udržiava v našej spoločnosti a že existuje, je práve veľmi podporované mýtmi, hej, a takýmito stereotypmi, by som skôr povedala, takými stereotypmi spoločnosti, napríklad už len to, že ženy sú slabšie pohlavie, hej. U rómskych žien je mýtus to, že ona akože to má rada, hej, že má rada bitku. Ktorá žena má rada bitku, hej? Žena si môže za to sama. Hej, žena si za to môže sama. Určite ho provokovala napríklad, hej. Alebo chlapci neplačú, aj to je mýtus. Alebo teda predsudok, stereotyp, hej. Čo plačeš, veci, čo si baba? Hej. Toto všetko, takéto tieto vyhlásenia, ktoré v podstate sú súčasťou nejakého výchovného procesu od narodenia, sa vpečaťujú do toho človeka, do toho dieťaťa. A to dieťa si to dostáva ako keby za vlastné, hej? Že sa mu to stáva ako súčasťou toho myslenia a tej rétoriky. Čiže aj tolerancia voči násiliu je veľká v našej spoločnosti. Hej? Stále sa používajú fyzické tresty na deti, nezriedka. Táto tolerancia násilia, tieto stereotypy sú veľkým podhubím pre to, čo sa stále deje. Hej? A že je toho stále veľa. Je už len posledná otázka na záver. Je teda domáce násilie riešiteľné? Áno, je to riešiteľné. Treba sa o to minimálne pokúsiť, hej? Treba sa o to vždy pokúsiť, lebo čo je najhoršie, je zostať pasívne v nejakej sebadeštrukčnej roli a neurobiť vôbec nič, hej? Bez ohľadu na to, či v domácnosti sú deti a deti by predovšetkým mali byť chránené a nebyť vystavené tomuto, lebo sami sa brániť nevedia a nevedia odísť a povedia, že dobre, ty si tu zostaň a my ideme preč. Ale aj keď je partnerka len sama, alebo sú deti odrastené, že už sú povedzme už v staršom veku, tak proste nadýchnúť sa a žiť si život podľa seba alebo podľa
toho, ako ten človek chce a potrebuje, je v podstate ako nezaplatiteľná vec. Pani Havašová, ďakujeme veľmi pekne za dnešný rozhovor. Milí diváci a poslucháči, vidíme sa pri našom ďalšom diele podcastu Neriešiteľné. Prajem ešte pekný deň. Dovidenia. Dovidenia.